Čaute, šiestaci. Takže ku slovesám. Zatiaľ sme si hovorili, že slovesá sú plnovýznamové a neplnovýznamové. Okrem tohto delenia na plnovýznamové a neplnovýznamové máme aj ďalšie delenie slovies. A to ďalšie delenie je delenie na zvratné a nezvratné slovesá. Pravdepodobne pochopíte dvojaký význam vety. Dnes sa musím učiť a dnes musím učiť. Dnes sa musím učiť ja sama. Ja sa musím naučiť slovenčinu, chémiu, dejepis. Neviem, všetko, čo vám to chodí domov, na každý deň toho je strašne veľa. Už vám z toho šíbe, tá karanténa je hrozná. Hej, musím sa učiť. Čiže musím ja sám seba, ako keby. Ale ja, pani učiteľka Majka Fabriková povie, dnes musím učiť. To znamená, že dnes ja pôjdem do školy, alebo nepôjdem, ale sadnem si pred video, pred mobil a budem nahrávať video, a budem učiť niekoho iného. Nie sama seba, ale niekoho iného. Čiže je rozdiel medzi učiť a učiť sa. Ten zásadný rozdiel je práve v tom slovičku sa, alebo aj si. Pokiaľ je sloveso bez sa alebo si, je nezvratné. Pokiaľ má zvratné zámeno sa alebo si, je automaticky zvratné. To je ľahké ako facka, tam nie je to čo riešiť. Sú slovesa, ktoré majú aj zvratný, aj nezvratný tvar. To znamená, že môžem povedať česať niekoho, idem učesať dceru, neviem robiť krásne copiky, ale môžem povedať, že idem sa učesať, lebo mám hrozný účes, hej? Príklad. Čiže znova rozlišujem, či robím niečo seba sa, alebo či robím nejaké pokusy na niekom inom, hej? Tých slov, ktoré majú zvratný a nezvratný tvar, je viac. Pokojne si otvorte učebnicu na strane 58. Počkám, kým si ju nájdete. To bol vtip. Zastavte si video, zoberte si učebnicu, strana 58 a potom si to pustíte ďalej. Vlaky, sadni. Sadni. Dobrý, Lenko. Sadni. Dobrý. Super. Lenko, hore, hop. Dobrý. Ešte raz, Lenko, Lenny, hop, hopa, hop. Dobrý, super, šikulko. Vlaky, sadni. Dobrý, Lenny, sadni. OK, super. Hopa, dobrý. Vlapku. Dobrý, zlatý. Tak dúfam, že učebnicu už máte pred sebou. Takže čítame, doved doplňte zvratné alebo nezvratné slovesa podľa zmyslu. Predstavte alebo predstavte si, čo sa mi včera stalo. A logicky nám to tam vyjde. Nemôžem povedať, predstavte, čo sa mi včera stalo. Že, lebo by z toho vznikla nejaká blbosť. Musím tam dať sloveso, predstavte si, to zvratné, predstavte si, čo sa mi včera stalo. Jasné, ideme ďalej. Objavil sa, alebo objavil vo dverách celkom nečakane. No jasné, že objavil sa vo dverách celkom nečakane. Futbal je spoločná hra, ale skladá sa. Skladá s výkonom jednotlivých hráčov. Znovu, skladá sa s výkonom jednotlivých hráčov. Koľko to váži? Koľko to váži si? Logicky, koľko to váži? Bude to nezvratné? Táto veta je úplne úžasná. Cez prázdniny dni míňajú sa rýchlejšie. Cez prázdniny sa dni míňajú rýchlejšie. To zvratné zámeno sa alebo si nemusí stáť nevyhnutne iba pri tom slovese. Môže byť kdekoľvek vo vete. Lebo všimnite si, keď poviem, cez prázdniny dni míňajú sa rýchlejšie, no ako slovosled, ako hotentot. Čiže cez prázdniny sa dni míňajú rýchlejšie. Len si ho v tej vete musím potom vyhľadať, že to tam je. To zvratné zámeno sa si, aby som vedel, či to je teda zvratné sloveso alebo nezvratné. No, takisto to tam máme v úlohe číslo 6. Ešte sa kúkni do tej učebnice.
Čo by sa stalo, keby sme z nasledujúcich zvratných slovies vynechali slovičko sa alebo si? Nechce vyliesť na strom, bojí sa výšok. Nechce vyliesť na strom, bojí výšok. No kto tak rozpráva? Indiáni, ktorí dobre neovládajú jazyk. Hej? Nepoužijú zvratné zámeno, použijú nezvratné sloveso a potom z toho vznikne hlúposť. Tma sa tratí, v lete sa brieždi skoro. Tma tratí, v lete brieždi skoro. Znovu, ako keby ste pozerali Vinetua. Úplný Indián, hej, zlé. Automaticky pochopíte. To je to isté, ako keby ste hovorili po anglicky a tiež by ste nedali niektoré slovička, ktoré tam musia byť. Chápeme? Tu musí byť zvratné sloveso. Musí tam byť to sa a musí tam byť to si. Stmievalo sa. Stmievalo. Čo stmievalo? Nevieme, hej, musí tam byť to sa. Dievčina vchádza do zámku a čuduje sa, lebo nikde nie je ani živej duše. Dievčina vchádza do zámku a čuduje, lebo nikde nie je ani živej duše. No čuduje, čuduje, čuduje sa. Hej. Ako sa vám darí? Ako vám darí? No tak si predstavte, že by som prišla do triedy, aby som sa vás opýtala. Ako vám darí, decka? Tak by ste sa na mne rehotali, lebo som nepovedala správne to, čo som mala. Dovtípila sa, že niečo nie je v poriadku. Dovtípila, že niečo nie je v poriadku. Zase musí tam byť to zvratné zámeno. Stalo sa to v lani. Dolu pod tým máte takú poučku. Slova sa a si, teda tie zvratné zámena, môžu zmeniť význam slova. Vážiť a vážiť si napríklad. Hej. Keď v niečo vážim, tak si postavím váhu, postavím sa na ňu a zistím, že som bohovsky pribrala počas tejto karantény. Hej. Ale vážim si, že pracujete, to znamená, že mám k vám úctu za to, že pracujete na zadaniach, ktoré vám dávam. Sa a to si, to zvratné zámeno tam byť musí, pretože bez neho by to slovo úplne stratilo význam, nemala by celá veta vôbec zmysel a bolo by to ako keby hovorili Indiáni. Hulk.